Dobrý deň, týmto videom by som chcel poukázať, respektíve ukázať, akým spôsobom alebo čo sa vlastne zverejňuje na obecnej stránke obce Hriadky, akým spôsobom sú zverejňované zapisnice a uznesenia, prípadne zmluvy, faktúry, objednávky. Takže dneska je 3. My sme si to zhrnuli, dneska je 3.3.2020, skontrolujeme si dátum aj na Google, že to nemá. Takže 3. marca 2020 je 20:41 večer. Ideme sa pozrieť na súbory, ktoré zverejňuje obec Hriadky. Takže vybral som si zapisnice. Chcem zapisnice za rok 2019. Takže tu máme zapisnice za rok zo zasadnutí za rok 2019. Tak poďme sa pozrieť čo, respektíve kedy boli tie zapisnice zverejnené. Takže otvorím prvú zapisnicu, stiahnem si ju do počítača, ukladám ju do pripraveného príčinku obec Hriadky, uložiť, otváram zapisnicu. Aj zapisnica by mala byť zo 7.12.2018 s tým, že keď sa pozrieme na vlastnosti súboru, tak danú zápisnicu vytvorili tento súbor zápisnice bol vytvorený 16.10.2019. Čiže cez 10 mesiacov po tom, čo tá zápisnica vznikla. Neviem, či to mali zapísané niekde na papieroch, alebo či to mali vyrité do kamenných tabuliek, podľa toho Wordu, aký používajú, tak asi používajú klinové písmo, vyrývajú to a asi to roznáša rímsky centurión na koni, neviem. Nevadí, každopádne ten súbor vytvorila Anna Berešová 16.10.2019 7:14 ráno. No je už 10 mesiacov potom, nechápem prečo to je 10 mesiacov potom. Každopádne vyzerá to, že tá zapisnica v ten daný deň, kedy mala vzniknúť, čiže 7.12. nevznikla a ten súbor bol proste dorobený, že by sa tam niečo proste vložilo, hej. Je to súbor vytvorený Wordom, skonvertované do PDF-ka, hej, a nič tu nie sú žiadne ani podpisy overovateľov tej zapisnice, nič, takže myslím si, že to je iba vymyslená zapisnica v ten daný deň. Čiže jak som vravel toho 16.10.2019. Poďme sa pozrieť na ďalšiu zapisnicu. To môžeme zavrieť. Zapisnica 2 z 28.2.2019. Otvorím, stiahnem súbor, uložím. Takže zapisnica 2 z 28.2.2019. A opäť je to zapisnica vytvorená na počítači s tým, že tu nie je žiadny podpis, nič. Je to zapisnica teda z 28.2.2019 s tým, že zase nám tá zapisnica vznikla 16.10.2019. Zjavne tie zapisnice vznikali ten istý deň. Takže zase tu máme zapisnicu vyše 7 mesiacov zverejnenú po tom, čo vznikla. Poďme sa pozrieť ďalej. Siahneme si zapisnicu číslo 3 z 21.3.2019. Uložím ju. Zapisnica číslo 3. Otvoríme ju. 21.3.2019. Zase tu nemáme žiadne podpisy overovateľov ani zapisovateľov, čiže ja si myslím, že ten súbor bol vytvorený dávno po tom, čo vytvorený mať byl. Takže zase tam 16.10.2019 tento súbor vytvorený. Malo by to byť 21.3.2019. Zase to necelých 7 mesiacov po tom, čo bolo to obecné zasadnutie, čo to zastupiteľstvo zasadalo. Takže ďalší takýto súbor, poďme sa pozrieť ďalej. Máme tu zapisnicu číslo 4 z
30.5.2019. Stiahneme, uložíme, zápisnica číslo 4. Vlastnosti zápisnice vznikla zase 16.10.2019, vytvoril ju Vincenčík Ján, pán starosta obce Hriadky, a zase je to 16.10.2019, tentokrát už je to po obede, no tak asi sa im to všetko nechcelo vytvárať hneď z rána, no tak si to rozdelili tú prácu do obeda a po obede. Takže tu máme ďalšiu zápisnicu, ktorá vznikla 5 mesiacov potom. Poďme sa pozrieť ďalej na zápisnicu číslo 5 z 21.6.2019. Zápisnica bola, tá zjavne bola zjavne vytvorená na počítači, a vidíte, že to je obrázok, čiže je to ja to otvorím, zväčším to. Je vidno, že to je naskenovaný súbor, hej, že to strany nejakým spôsobom, že to bolo už vytlačené a tak následne naskenované tento súbor. To znamená, že nebolo to len čisto vytvorené na počítači, že aj vytvorím niečo vo Worde a tým pádom že aj to písmo sa nedá kopírovať nič jak v predošlých súboroch. No, táto zápisnica vyzerá zjavne, že mala podpisy jednotlivých zapisovateľov aj overovateľov. Hej, tu vyzerá ako preškrtaný, keď je to dobre vidno v tom videu, ako preškrtaný, zabielený podpis. Tuto je tiež, tu jak prechádzam s tou myškou, tejto oblasti, tu, hej, toto je tu vidno, že tam bol zjavne podpis na každej strane a bol zabielený. Nechápem prečo, z dôvodu, že konečne prvá zápisnica, ktorá je správne spravená, že je to podpísané na každej strane, tak tu tie podpisy jednoducho tie podpisy tu chýbajú, respektíve tie podpisy boli zabielené bielitkom, je to jednoznačne vidno na tom oskenovanom súbore, hej, tam to chýbalo. Aj tu zjavne boli podpisy. Toto taktiež chýba. Hej, tu taktiež boli podpisy. Vidno, že to bolo zabielené. Tu presne tieto okraje toho bielitka, jak to ide. Takže nechápem, čo tu ten pán starosta robí. Je to dosť divné. A tu vyzerá, že tiež niečo bolo zabielené. Vyzerá to asi, no keď je to hore na dokumente, typujem, že to bola asi nejaká pečiatka obce, respektíve nejaká datumovka. Nie, na datumovku to je malé, respektíve. Vyzerá to na pečiatku obce, ktorá je taktiež zabielená. Nechápem prečo. Zjavne prvá zápisnica urobená podľa litery zákona. Je to zabielené a takto naskenované. Nechápem, nerozumiem tomu. Táto zápisnica nemá dátum, pravdepodobne, že to asi bolo naskenované. Na skenéri asi nebol nastavený dátum, takže preto tu nemáme dátum. Nevadí, poďme sa pozrieť ďalej. Zápisnica číslo 6 z 18.10.2019. Stiahnuť súbor. Krátka zápisnica, lebo neboli poslanci, takže asi sa to zasadnutie nekonalo. Vlastnosti súboru. Zápisnica z 18.10. Vlastnosti súboru z 18.10. vytvorená Vincenčíkom Jánom, 14.11. vytvorený tento súbor. Čiže je to asi zápisnica najbližšie k tomu, čo bolo to obecné zasadnutie. Zase zverejnené mesiac po. Takže zase tu nevidím žiadny podpis a tak ďalej. Poďme sa pozrieť ďalej. Zápisnica číslo 7 z 31.10.2019. Stiahnem súbor, uložím. Zápisnica číslo 7. Tu zasadanie pravdepodobne prebiehalo s tým, že zápisnica vznikla 14.11.2019 ako tento súbor vytvorený. A pôvodné zasadnutie bolo 31.10.2019. Poďme sa pozrieť ďalej na zápisnicu číslo 8 z 15.11.2019. Stiahnem súbor, uložím. Zápisnica číslo 8.
Zapisnicu vytvorila pani Berešová Anna, autor zapisnice, a vytvorila ju 22.2020, takže tú zapisnicu vytvorila pred, keď je dneska 3.3., tak pred necelými 2 týždňami vznikla táto zapisnica z 15.11., takže zase asi nejaká len doplnená zapisnica po tom, čo to zjavne nebolo zverejnené, tak to len dopísali na rýchlo, že by to tam vyselo na tým internete. Hej. Takže jednak je otázka, že kedy tie súbory vznikli, hej, vznikol 22. ten súbor, ale ďalšia otázka je, že kedy bol zverejnený na internete, keďže nemám ako prístup, nie som admin webovej stránky Obec Hriadky, takže nemám prístup, kedy to tam bolo zverejnené, trebalo by nakontaktovať admina, určite to na tej stránke bude história, že kedy tie súbory boli zverejnené vôbec na tej našej stránke. Hej. Minimálne, keďže tento súbor vznikol 22., tak minimálne 22. bol na stránke, určite neskôr. Poďme sa pozrieť ďalej, zapisnica číslo 9 z 13.12.2019, stiahnuť, uložiť. Z 13.12.2019, pozrieme sa na vlastnosti súboru. A zase zapisnica vznikla v ten istý deň, 2020. Takže zase nejakých necelé 2,5 mesiaca, dobre na to pozerám, rozdiel. Odkedy to zastupiteľstvo prebehlo a kedy vznikla tá zapisnica. Takže zase dorobený súbor, po tom datume vytvoril Vincenčík Jan, starosta obce. 22.2020. Poďme sa pozrieť ďalej na zapisnicu číslo 10, poslednú z tohto minulého roku. Stiahnuť súbor, uložiť. Zapisnica číslo 10 z 30.12.2019. A zase súbor vznikol vtipne na druhý deň, 21.2.2020. Takže tam máme zase necelé 2 mesiace po tom, čo prebehlo to zasadnutie. Súbor zase vytvoril pán starosta Vincenčík Jan 21.2.2020. Zase sú to drtivá, respektíve všetky súbory sú bez podpisov. Aj tam, kde boli podpisy, zjavne sú zabielené. Nechápem prečo takým spôsobom je to zverejňované. Tak to je to, čo sa týka zápisnic z obecného zastupiteľstva, zo zasadnutí. Poďme sa pozrieť na zverejňovanie faktúr, respektíve prípadne na zmluvy, objednávky za rok 2019. Takže pozrieme sa, rok 2019 máme tu na... Tu je nejak málo vecí, no nevadí, poďme sa to pozrieť. Takže dáme si to zmluvy, dáme si treba z faktúry. Dáme si faktúry za rok 2019 a vidíme, že to sú nejaké súhrné 1 až 17, 18 až 30, 31 až 32. To sú zjavne čísla prijaté tie faktúry, čísla prijatých faktúr s tým, že poďme sa pozrieť na to, čo vlastne obec účtovala za rok 2019. Takže otvoríme si prvý súbor. Stiahneme si to, uložiť, prijaté faktúry za mesiac január 2019, máme to pekne pomenované ten súbor. Dali si zjavne záležať. No lenže, čo tu súbor zverejnený? No, zjavne to bolo iba vytlačené a spätne naskenované, asi to nevedia vyexportovať z toho informačného systému IFOSov, nevadí, asi sa musia doučiť pracovať s tým systémom. Nevadí, každopádne nemáme tu zverejnené faktúry, ale len nejaký súhrn, od koho tá faktúra prišla, aká je tam čiastka v eurách a na aký účet je to zaúčtované, hej, 5, nejaké nákladové účty, 321, to sú dodávateľia. Každopádne nevieme obsah tých faktúr, hej, sú tam iba dodávateľia. Mňa by zajímalo za obec, čo si tá obec nakupuje, hej, že prečo sú také faktúry, ja neviem, kto je treba pán Havrilčák, čo sa mu fakturovalo, fúra, čo viem, tak to by malo byť ešte nejaká
Fúra je odvoz odpadov, OK, SPP to bude nejaký plyn a tak ďalej. Ale ja chcem vidieť jednotlivé položky. Tie faktúry nemáme proste za január 2019 zverejnené. Je tu iba predpis tých faktúr. Poďme sa pozrieť na faktúry za február. Prijaté faktúry február 2019. Stiahnuť súbor. Prijaté faktúry za mesiac február. No, zase tu máme iba predpis tých faktúr a nemáme tie jednotlivé faktúry, čo bolo obsahom tých faktúr. Ja neviem, čo je treba z faktúra Mahout Group za 36 eur, čo je profesionálny register, Slovak Telekom, tak to budú nejaké mobily. Energetika, čo je Cyberebovan 200 eur. Jak tá obec hospodári? Neviem. Poďme sa pozrieť na faktúry za marec. Faktúry za marec 2019. Prijaté faktúry, stiahnuť súbor, uložiť. Za marec. To je nejaký Mahout Group, Telekom, ok, nejaké mobily, čokoľvek, ale ja rád by som videl tie konkrétne faktúry. Zase len predpisy účtov, kde to bolo zaúčtované a tým pádom nevieme, čo je obsahom tých faktúr. Poďme sa pozrieť na apríl 2019. Apríl 2019, prijaté faktúry. Uložiť. Za mesiac apríl. No, Mahout Group, Caprint, Fúra, zase nejakí dodávateľi, aj Janeva, no pozrime sa na to. Janeva je totiž to dodávateľ, to je manželka našho pána starostu, ktorá vlastní firmu Janeva. Môžeme sa pozrieť na register. Obchodný register Slovenskej republiky, obchodné meno Janeva, myslím, že to je Janeva Gold, presne tak, Janeva Gold, aktuálny výpis, spoločník je tam aj pán Jan Vincenčík, štatutárny orgán, Jan Vincenčík, Eva Vincenčíková, takže Janeva Gold niečo dodáva, on je zároveň starosta obce, takže je to celku divné. Niečo tam fakturujú a tá faktúra proste nie je zverejnená. Čo si tam môžu proste vytiahnuť obecné peniaze? Neviem. Takže jednak je spoločník v súkromnej firme a jednak starosta obce. Neviem, či štátna správa môže byť zároveň spoločníkom vo firme a zároveň sedieť na stoličke štátnej správy. No nevadí, poďme sa pozrieť ďalej na faktúry za máj 2019. Stiahnuť súbor, uložiť, že by sme to mali pre istotu uložené v počítači, keby to niekto chcel zmazať z obecnej stránky našej obce. Zase sú tu nejaké faktúry, neviem kto je Piroka, neviem kto je Johannides Eurobau, je tam 800 eurová faktúra, je to pomerne vysoká čiastka, zase nevieme o čo sa jedná, faktúra nie je zverejnená. Poďme ďalej. Prijaté faktúry za jún. Prijaté faktúry za jún 2019. Takže zase sú tu nejaké faktúry od dodávateľov a zase nejaká Juder Ferková, nejaký Galileo, 1400 eur. Ja neviem, čo sú to za faktúry. Rád by som sa dozvedel z obce, čo tá obec zaplatila z peňazí daňových poplatníkov aj našej obce. Takže je to divné, že to nie je zverejnené. Poďme sa pozrieť na faktúry za júl 2019.
Faktúry za mesiac júl. Takže zase tu máme to isté, čo predošlé mesiace. A dokonca je tu zase Janeva ich súkromný obchod. Čo si tam nakupovali, prečo to je od nich kúpené. Neviem. Tu je nejaká faktúra na 10 800, predpis faktúra L pro Can, SRO. Sú to vysoké čiastky, je to 10 000 eur. Prečo k tomu nie je faktúra? Mňa zaujíma, čo to vôbec nakúpila. Mapa Digital Slovakia. Neviem čo je predmetom danej faktúry. Poďme pozrieť na faktúry za august 2019. Uložíme si taktiež všetko pekne. Faktúry za august 2019. To isté, čo predtým. Lednice, zase nejakých 137 eur, nejaké lednice. Neviem, čo sa z toho nakupuje. Poďme sa pozrieť ďalej. Faktúry za september 2019. Zase len výpis faktúry, ale nie jednotlivé faktúry. Mám tu nejaká faktúra za 15 000 eur. Nevieme čo. Je to účet 378042. Tak to ide do nejakého snáď majetku. Alebo 378 účtovná trieda 378 iné pohľadávky. Máme to na iných pohľadávkach. A je to 042 účet 042 obstaranie dlhodobého hmotného majetku. Takže kupoval sa nejaký dlhodobý hmotný majetok za 16 000 eur. My nevieme čo. Respektíve či sa predával ten majetok, vyzerá to, že sa predával, lebo je to odpísané z toho účtu dál. A je to zaujímavé. Rád by som videl, čo to je za faktúru, čo sa tam deje. Poďme sa pozrieť ďalej. Faktúry za október 2019. Október 2019. Áno, súbor uložiť. Olymp, Airbnb, neviem čo tam je 171 eur, zase nejaká Medvedová nejaká pani slečna, 680 eur, čo sú to za faktúry? Stále to tam vôbec nemá tu zverejnené. Poďme sa pozrieť ďalej. Faktúry za november 2019. Uložiť súbor. No, zase tu je nejaký výpis, faktúra, účtovný predpis, jak sa to má zaúčtovať. Nejaká pani Vargová, asi nejaká notárka, alebo je to pani doktorka, právnička, takže asi typujem nejaké takéto služby, predpis Miloslav Bajus, neviem čo fakturoval, čo sa kupoval od Kaprintu, od pani Danka Ninovej, neviem. Poďme ďalej, faktúry za december 2019. Uložíme si súbor. Tak to je nejak veľa tých faktúr, no tak je koniec roku. Preplatok, no tak pravdepodobne vrátili nejaké prachy, SPP, Kaprint, východoslovenské asi elektrárne, Jana. No a zase tu máme obchod starostové ženy, respektíve on figuruje taktiež v tom obchode, takže aspoň podľa obchodného registra.
Takže to faktúra na 400 eur, nevieme za čo. Lupo Geo, asi nejaké geodetické práce za 1600 eur, neviem čo sa ide v obci Hriadky staviať, je to malá obec. Neviem, čo tam obec plánuje stavať, alebo k čomu je tá faktúra, zase nevieme. Je tu internet na celý rok zaplatený. A tak to je asi k faktúram všetko, čiže ani jedna jediná faktúra za rok 2019 není zverejnená. Máme tu nejaké zmluvy, je tu zo pár zmluv zverejnených, asi to nebudem všetko prechádzať. Takže tá obec to v celku, je tu zo pár zmluv, to je strašne málo zmluv na to, jak na správu obce. Objednávky, no tak na objednávku nemáme ani jednu zverejnenú, takže vidíme, jak tá obec proste nejakým spôsobom funguje, hospodárenie. Zase to sú nejaké záverečný účet obce, výročné správy, tu nie je nič zverejnené, rozpočet, všetko staré súbory, 2016, nič, za rok 2019 ja tam nevidím jeden súbor. To je dokonca 2009, 2014, to sú strašne staré materiály, archíve to bude ešte staršie, verím. To sú proste staré súbory, respektíve tu není zverejňované to, čo by obec mala zverejňovať. Takže toľko k môjmu videu o obci Hriadky a ďakujem za pozornosť.